Hello, who's there? My name is Jeff. Hi guys. What did you open? Is that you open? Yes, Dad. What are you doing? Am I close enough? Počuješ, že ti pobavím? Nie! Máš ma rada? Nie! Dobre, klapka, kamera, odznova. Ale teraz vážim. Ahoj. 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 Áno, najkrajšia je samozrejme Matilda Lily. Ahojte všetci, vítame vás pri tomto novom videu s mojimi súrodencami, s Maxom. Toto je Matilda Lily. Ahoj, dobrý deň. Toto je Alan. Mne mi je Jeff. Vítame vás pri tomto novom videu, v ktorom budeme vlastne robiť challenge, ktorý sa jak volá, počkaj, ja neviem ani. O čom bude tento challenge? Takže, znamená to toto. Jeden si dobre pekne mobilček, dá do toho sluchátka, sluchátka si dá. A ten druhý začne povedať nejaké veto. Niečo ako telefón. Niečo ako telefón, ale pre sluchy. Sluchy. No, pustíme sa na to, ste pripravení? Jo, áno. Ideme na to. Ideme na to, prvé kolo. Pán hovno išiel na vandrovku. Oh, moje uši. Oh, moje uši. Oh, moje uši. Pán hovno išiel na vandrovku. Pán hovno išiel na vandrovku. Pán párno išiel na vandrovku. Pán párno? Poď ako pán párno. Smrdia ti nohy, mohol by si ich niekedy umyť. Smrdia ti nohy, mohol by si si ich niekedy umyť. Smrdia ti zuby, mohol by si niekedy kakať. Ja som to prečul. Ty ľudia! Dobre, tak tým pádom máš 0 bodov a idem ja teraz. Uvidíme, čo... A malému dieťaťu to dáš na uši. Druhé kolo. To bude v pohode, nie? Akože v čilo si to dal. Ja povedem. Môžeme. Dobre. Ty si rajčina, nie pijalka. Čo? Ešte raz. Pijalka. Ha? Otvára ústa. Ty si rajčina, nie pijalka. Ty si? Ty si? Ty si čo? Naholený? Áno? Ty si naholený? Nie, nie som. Ty si? No. Ty si... Čo som povedal? Čo to bolo, ja neviem. Povedz, že čo si povedal. Najprv, že ty si naholený, potom, že... Povedz mi, dobre, bol aspoň to ty si. A potom išlo nejaké slovo. Ty si rečina, nie fielka. Drop the mic, Alane. Drop the mic. 0-0. Ďalšie kolo, Max a Lily. Ne. Tri slniečka išli do parku. Tri slniečka išli do parku. Štyri slniečka idú do lesa. Idú do parku. Štyri slniečka idú do parku. Wuuu! Drop the mic! Get wrecked! Môžeš! Nie, nepočujem! Dobre, Lily, môžeme. Vážne nás nepočuje? Mini párek v obalu na sušienky. Mini párek... Ty podvádzaš! Ty si ho počula! Ja viem! Pán, ty si je toto ťampa. Čo? It's balloon time! It's balloon time! It's balloon, balloon, balloon time! Ketchup balloon, balloon, ketchup balloon! Balloon time, balloon time, balloon time! Oh, balloon time! Počuješ, že ti pobavím? Nie! Máš ma rada? Nie! Nepočujem ťa! Prezident Rado išiel do Ravany. Prezident Donato išiel do parku. Ale naozaj, to som... To som počula. Ty si vyhral, že mal si jeden bod. Ok, best. Tak nič, 1-0. Ale teraz... Maxo versus... Alan. Smí. Platináček solený na stole, na ktorom je dúha. Ešte raz. Platináček solený na stole, na ktorom je dúha. Baklažány sú veľmi dobré solené gule. Dobre, ešte raz. Pedík vyrektoval Donalda Trumpa. Ešte raz. Na Trumpa. Pedík vyrektoval Donalda Trumpa. Aaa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 a
brada. Čiže že mne sa halicunuje. Myslíš, že tvoj brat je normálny? Nie. Majo si prdol veľmi silná. Čo? Majo si mal je veľmi silný. Nie. Majo si mal si prdol veľmi silná. Kringem. Vieš spievať sovietskú hymnu? Áno. Sajonská. Lilinka. Čo hovoríš? Povedz niečo. Ahoj. Otoču na mňa. Ona nie po... Máš ma rada? Áno alebo nie? Áno. Veď to nie. Nie. Veľmi hučíš. Veľmi hučný. Nie, ešte raz. Číš. Co to počulo teraz? Či? Jak stala rásne slyšetka? Dožeš! Ty si ale nezbedná. Tania! Niečo počujem! Si v poriadku? Ešte raz. 0-1, ale veľmi gratulujem za snahu, bo si bola veľmi zlatá. Ty si strašne kričala, pán Žesko. 0-1. Pozri sa na mňa. Ale je to slej. Pokiaľ chceš vedieť, čo, či ste zaistení, pozri sa na mňa. Čo? Ste. Ste tri jednorožci urobili kúzlo dúhy. Nepočul som ani hovno. Vieš mi povedať niečo, čo sa bude skladať z dvoch slov iba? Niečo krátke? No. Tri jednorožci. Čo? Tri. Jem? Tri? Tri? Jednorožci. Tri jednorožci? Áno. Tri jednorožci? Áno. Dobre. Jedna. Hotovo. Počúvaj, vieš prečo musíme mať veľa peniazy? Viete. Aby sme si kupovali Gucci. Dobre, a to je čo? To je Gucci! Are you my sister? Áno. No tak neviem, moja. Chcem mať sovietskú hymnu! No dobre, psychopati, ideme, poďme. Čo? Jedno veľké hodno. No tak, si dáme. Jedno veľké hovienko. Čo? Jedno veľké hovienko. Jedno veľké hovienko? No prosím pekne, je tvoja sestra normálna? Nie. 2-0, ani ja. Nemôžem mať sovietskú hymnu, Joši. Mám rada vodu. Toto som počula. Vodu. Čas lieta vdu. Nie, povedz iba dve slova, dobre? Niečo ľahšie. Daj si sluchátka. Máš ma rada. Dobre, počuje. Drevená stolička. Sojový mak. Stolička. To. 1-0, ale super, dajte na to. Oby dva. Týla. Jakú pesničku si si vybral? Pod dubem za dubem. Čo to je pod dubem za dubem? Kobila hoj. Ja neviem dýchať. Ty si mimo. Ty si mimo. Tučný bíber. Ešte raz. Tučný bíber. Tušíme sa zle. Tučný bíber. Lauro, tučný bíber. Tučný bíber? Ale Maja, musím ti ukázať jednu znamenie. Ty? Ešte tu bolo. Ty? Why? Aké bolo natáčanie videa? Dobre. Hej, bolo to také smiešné, že? Áno. A aký máš nález na svojich dvoch bratov, ktorí sú úplne šiši? Dobre. No, tak láska predovšetkým. Takže páčilo sa ti natáčanie videa? Áno, veľmi. Ó, dobre, dobre. Takže čo majú robiť ľudia? Dať like, komentár, dislike. Dislike. Dobre. Povedz čauko. Povedz čavelo. Oh my god. Čavelo. Jaký máš názor na Maxa? Je mimo. Áno. Ale Max to nerob. Na tvoju sestru? Je úžasná. Na mňa? Nebudem sa vyjadrovať. Páčalo sa ti natáčanie videa? Áno. Chceš to robiť aj na budúce? Áno.
Aké by dobre znamenalo natočíme na budúce? To nech rozhodnú ľudia v komentách. Máte prácu, ľudia? A čo? Aký máš názor na to, že tvoja sestra počúva sovietskú hymnu? O, ona je tajná, toto. Putin je jej kamoš na Viberi. Čo? Hej, vieš čo, Maxo? Ďakujem, že si prišiel na tento rozhovor. Môžeš ísť. Chcem si natočiť nejaké ďalšie niekedy? Áno, a to, jak povedal už predtým, napíšte do komentu, že čo máme robiť. A že kedy, ako, okedy, presne na sekundu. Majte sa krásne, vidíme sa na budúce a užívajte si zvyšok vášho dňa. Ahoj!